Multikultúrny festival Barbakán začal svoju púť 7. septembra otvorením výstavy v Betlenovom dome na Dolnej ulici v Banskej Bystrici. Na výstave Plus minus 21 Reloaded je prezentovaných 18 autorov. Táto výstava je prezentáciou vybraných študentov a absolventov ateliéru Plus minus 21 profesora Daniela Fischera z Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave. Možno na úvod by som povedala, že táto výstava mala premiéru pred rokom v Bratislave v Dome umenia. Oproti vlastne tej pôvodnej výstave, takisto aj tomu výberu, táto v Banskej Bystrici na jednej strane je doplnená o 3 ďalších umelcov. Sú to vlastne 2 čerstvé absolventky ateliéru Erika Miklošová a Čila Poláková a ešte študentka Dita Kaplanová. Možno taká ďalšia zmena, ktorá samozrejme vyšla aj priamo z toho priestoru, ktorý je odlišný, je špecifický, je vlastne vytvorenie diel konkrétne pre priestory. To sú vlastne priestorová inštalácia Milana Vagača, ďalej je to priestorová inštalácia Martina Špirca. Cieľom výstavy nie je komplexné a vyčerpávajúce predstavenie všetkých absolventov Fischerovského ateliéru. Prostredníctvom prezentovaných diel sa naopak výstava pokúša dokumentovať široké spektrum umeleckých prístupov a stratégií rozvíjajúcich sa v ateliéri profesora Daniela Fischera. Je to vlastne vynikajúci pedagóg, ktorý vedie jednotlivých študentov a vlastne to je cítiť na tých ľuďoch, ktorí vyšli, ktorí absolvovali ten ateliér, k veľmi takému hlbokému premýšľaniu nad umeleckou tvorbou a vlastne uchopením toho diela ako celku. Stále v podstate prvotné je kladenie si otázok, či toto je tá cesta a vlastne to spýtovanie stále vlastne možno až také neustále spochybňovanie toho, či idem správne. Išlo v zásade na vybraných autorov prezentovať takú tú širokú škálu prístupov a umeleckých stratégií, ktoré sú rozvíjané v ateliéri. Ono možno tak zjednodušene by sa dalo povedať, že v ateliéri prevažuje predovšetkým ako médium maľba, ale samozrejme, že autori nie sú nejako nútení, respektíve obmedzení len jedným médium, ale vždycky ide o nejaké takéto hľadanie, experiment, či už v rámci konceptu a tomu sú vlastne potom podriadené aj výber toho média. Výstava je realizovaná s podporou Ministerstva kultúry a cestovného ruchu Slovenskej republiky Banskobystrického samosprávneho kraja a môžete ju navštíviť do 24. októbra tohoto roku.